Dámy a páni, vítajte už pri 9. epizóde z našej obľúbenej hry Far Cry 5. Nachádzame sa tu dnes vo False End. A ideme si tu za otcom Jormy, ktorý sa nachádza priamo tu. A potom by ste si dali ešte nejakú hlavnú misočku. Možno toto alebo toto. Nie, dáme si, viete čo? Nie konvoj, dáme si tuto. Vosí hnízdo, to sme už dlho nemali. Tak dáme si vosí hnízdo potom. Ok, ale teraz ideme za otčom do Jormy, myslím, tak sa volá. Áno, myslím, že tak. Otec Jormy. Ideme za ním sa podebatovať najprv. As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance has been that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woods and Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters. Hey. Dobrý Samaritán. Aha, okej, okay, tak je takto. Máme tu hneď hlavnú misočku. Tam myslím, že to je hlavná misočka. Ešte, aby som zabudol, som si upravil trošku tú AR sniperku, to neviem, jak sa volá, ARS, jak? ARCL. Dal som si takýto lepší skoupik do väčšej diaľky a dal som si aj tlmičik. Potom túto AR-ko som vzdal zlatý skinník. Krásny, ktorý som si odomkol pomocou Far Cry Arcade. A túto ešte Mac. Myslím, že to je Mac. Áno, dali sme si takýto scopeík malinký a ešte nejakú kamufláž. A kde to máme? Tú hlavnú misičku. Dobrý Samaritán, túto. A ešte čo vám chcem ukázať? Ešte jedna vesička je tu je. Mám tu nové autičko, som si kúpil za nejaké tie bodíky. Som si, kde je? Tuto. Čekujte na to, ľudia. Nádhera. No čo hovoríte? Najkrajšie auto v hre. Podľa mňa určite je to najkrajšie auto v hre. Viete čo, dneska si vypneme jazz. Nebudeme mať tu žiadnu jazz. A dáme si boomra, čo vy na to? Dáme si boomra tentokrát. Dáme si boomra. Čo vy na to? Myslím, že to bude dobré. Pardon. A striniem vám to, uvidíme sa tam zatiaľ, čaute. OK, nejakých 400 metrov, už to bude čoskoro. Si dáme krásny driftik. Driftmaster Tomáško. Presne tak. Nejakých 300 metrov, to je tam zachydločku, už sme tam. Je tu fajná hudbička a ďalší drift. Prúče zákruty. Krásne sa to vytočilo, nádherne, 10-10, presne tak. Ja som sa narodil na to, aby som driftoval v tejto hre, ako... Tuto hru som si kúpil len preto, aby som mohol driftovať v tejto hre. Presne tak. Konečne som vám to predáril, pravý dôvod, prečo som vyhodil takto 60 eur. Aby som mohol driftovať, aj tuto na offroade. OK, a čo tu máme? Jež divajúci rukovníci, aha. Natišaná. OK. Quietly, to je dobré. Mám sa aj boomera, ale ten není moc na quietly, ten není ani moc na quietly, ani moc na rush, OK. To mi neoznačilo takto tvrdého typka. Dobre, tu mám ďalšieho, tu už máme dvoch. Potom to páliť ešte nebudem. No, to by som nedal len tak s glukami. Nezasa mi, že by tu boli len dvaja, musí tu byť viac, no veď za to. Okej, okay, tam jeden, aha. Čakajte, navolím si vrhať tie nožíky. Okej. Okay. Tento by šiel ako prvý. Ak už nikto iný nebude. Odomkýval som si už aj tú likvidáciu, tie ďalšie likvidácie, čiže mohol by som dať nejakú takú peknú likvidáciu. Ak by to išlo. Aha, počkaj. Boomer. Počkaj, tak potom to hneď pôjdem. Takto. Vytočím krk, presne tak.
ako mi tátko by vytačil krk, keby donesel nejakú peťku. Nechcenú. Chlape, poď sem, hodím mu takto kamienok. Do rti, to som nemal. Kamienok ešte jeden. Veš tam. Kamienok. Chlape. O, dobre. Dobrý typek. Parada. Tento ma ešte nevidel, ešte ma nevidel. To je dobre. Viete čo, dáme mu kostačku trošku. Nie, nie, to nebude dobrý nápad. Viete čo, čo mu tam dám, oni. Bejsbalkou. Skúsme bejsbalku. A nie, to musím natišaná, tak nie. Skúsme túto snajpu. Tak to vykupnem a že, bum. Takto, nech vybuchne. Parada. A myslím, že to stačí, tak uhasím si ohník. Tohto vyslobodím a myslím, že môže byť. Presne tak. Stávaj, boomer. A ďalší ma tu vidí. Dobre, ďalší už není. A ešte niekoho tu musím oslobodiť, ešte nejakých dvoch rukojemníkov. Ten zomrel? Nie, to není môj. Ešte že tak. Dobre, to je ďalší rukojemník. Stávaj, dievča. A ešte jeden. Ešte jeden. Kdeže by bol? Chlape, chlape, kde si? Si prebijem aspoň. Tu si chlape? A nie, tu sú ďalší. Tu sú ďalší. A tak to počkať, to im hodíme takto. Navnadu. Hodíme navnadu, nech príde nejaký medvedík. Sa zabavíme aspoň. Dobre, tam sú ďalší dvaja. A kde ešte ten tretí? Aha. Zvieratá nedávajú žiadnu reakciu na návnadu. To sa zase rozkopem. Keď on ešte žije alebo čo? Tak už, no, už nežije. Už nežije. Tu ešte nejaký týpek. Tu po mne strieľa. Ďalší týpek. Dám hlavičku. Parada. Boomer, stávaj. OK, vyzerá to tak, že som to zaistil. Kto to je? Čo tu je? Aha. OK. Pa, super. Dobrý Samaritán. Úloha splnená. Woo. Parada. Parada, parada. Tu si ich prehľadám. Rozprášené stádo. Paráda, nejaké nové zbrane sa mi odomkli. OK, tak už sa mi ma nechá dopovedať. Rozprášené stádo, konečne splneno. Tak ono pýta nám nejaké nové zbrane. A ešte niečo naviac sa mi odomklo. Čo to tu letadielko, alebo čo to tu bolo? Boomer sa vyšťal. OK, čiže volal nám... Byl sa označený. Dvakrát tá istá úloha. Čo sa mi pustila, že by úloha rovno? Nevyzerá to tak. Ale že by... Že by predsa len... Patrola přichází, aha, tu sú. Týpci. Kaďte, zašantíme sa, týpci. Prdám, takú granáta. Ešte ma nevideli. Ešte ma nevideli, to je dobré. To je sniper Inis. Nejaký hard guy. To sa mi už nelúbi, to sa mi nelúbi tento hard guy. Mám ďalšiu snipera. Ja som tu sám, ja som tu sám, to je dobré, som tu ani sám. A dal by som to aj keby som sám. Som dostal nejakú šipku, nejakú inekciu. Sa mi točí hlava, ty koľko za ne hlavnúť si nemôžem. Knock him out, koho mám knocknúť? Tak nevidím poriadne.
Jak to sa mi strieľa? Čo sa to stalo? Ďalšia misoška? Take them to John. He's ready to hear their confession. Sa to ty sa niekde užená. Máme tu našu kamarátku. Čau. A je potetovať? Chlapec, nie si v pohode. Mám byť ja ako prvý, áno? No nechcem ísť. Dobre, tak. A som to nestlačil. Themselves.
Tak teraz ja si zabije. Ani postaviť sa nemôžem. Počúvajte, nie, či som nespravil zle, že som nepovedal áno. Tak sa posúvam. Mám sa ako posúvať, aha. Nič nec mi není. Tu sa nejakým nachádzame. Ale by the way, ešte, on si kúpil takéto fajné oblečenie, tak možno preto ma chce zabiť, že si chce zobrať toto moje krásne oblečenie, že mi zavidí to oblečenie, je to možné. Nemôžem nič robiť, nič ani shift, nič. Shift to môžem, ale drrti. Ja som taký krepý. Aspoň, že som si dal dole. Aspoň niečo. Ej, spoveď, pribiehová mise, čo teraz? Ej, tu asi nič. Dobre, čo tu, čo tu? Tu asi nič není na zobratie, že sa môžem pozrieť. Dobre. Tak poďme sem do tunela. Dobre, samozrejme. Nič iné tu nemôžeme robiť, iba ísť dole. To je parada. Čo tu je? Nič, asi nič. Keď sa sladnem. Bedvolka, parada. Je natišaná, áno. Ak som tomu dobre porozumel. Nie. Tak. Parada. To po ňom hodím, aj po tebe to hodím. Ale, tak, parada. Všetky som vypol, parada, parada, prehľadá telo, všetko, áno, áno. Toto si zoverem, ak dovolíš, ďakujem. Ďakujem, všetko prehľadané. Bežíme ďalej. Áno, jeden náboj navyše. Nádhera. Poďme si ešte na stealth. Kamienok mu tam hodím. Ale, chytaj chlape. To bola hlavička ak vyšita. Kaž, potiahnem ho. Ja hodím sem chlape. Okay. Nice dreams to you. Tu asi nič nebude. Asi nič, dobre, a kam teraz? Tuto že by? Abo kam? Tu sme boli, tu nič. Neviem, dobre idem. Nájdete policistku Hudcovú, aha, že tu policajtku mám nájsť. Keď toto otvoriť nemôžem. Tu mi nič nepíše, neukazuje. A tuto. Tak dobre som bol. Rýchlo otáčaj to. Ale to ešte není konečná. Sem svedím kamienok. Počkaj, počkaj, počkať. Máme takto. To je potom druhom hodím. Ale no tak poď sem chlape. Ja vypnem aj teba. Paráda. Po tebe to ešte hodím. Aj po tebe. Prečo nie? Dáme takúto paličkovú bitvu. Zádeme trochu Home Run Simulator 2018. Áno, všetkých vás tu pokilujem. Takto, padaj. Bum. Tak Harley Quinn, ty kokos. No ja som jak Harley Quinn. Čo ešte chceš, mačka? Okej. Už som počul, jak to hučí. Ale tu je. Chytaj, chytaj bedbalku. Dobrý chlapec, šikovný. Tátku ťa načil hádať, ako vidím. Tu je. Chuďa. No čo chceš? Rap.
Žiaľ len také. Nemôžem vidieť mu pištoľ a zastreliť ho. Som mi tu pustil nejaký plyn. Ja tak bežme preč, bežme hneď preč. Počkať. Si hádeme. A už ani palicu nemám. Ale brokovnica. Ale brokovnicu chcem. Tak počkaj, likvidácia. Paráda. To je tak, keď nejde zobrať brokovnica. Tak ešte raz. Máme baseballku. Paráda. Jeď brokovnica. Bum. Ďalší. Bum. Ešte raz. Bum. Paráda. Aha, aerko. Tak to si zberem. Zberem aerko. A bežíme, bežíme ďalej. Bežíme. Lekárničku si dám aspoň. Bežíme, bežíme, šlápeme, neflakáme sa. Tých rozfúkam. Nádhera. Dobre, čo teraz? To je ďalší zomboň. Ďalší ty kokos. Bežím preč. Uniknete. Počkaď, ale nožiky mám ešte. Nožiky mi ostali. Aspoň nejako postrieľam a bežím ďalej. Vidím ešte nožiky. Padaj. Čak ma dobehne. Nemal by, ale čo ak? To musím ísť do kopca. Power of yes. Sila súhlasu, no nemyslím si. Už som tu. Už som tu. Unikol som. Dobre, čo teraz? Dáš nejakýkoľvek opovod, aby ste svoje zbrane získali náspak. Aha. Takže kde je, ukáž? Je najbližší obchod. Najbližšie je až... Kde je? Ani neviem. Nie, no bežím späť. Ej, a koniec misie, super, fajne. Fajne, fajne. Nie. Zajme to... ale tu je vedľajšia. Vedľajšia, ak sa mi to tam ukázalo. Môžem skočiť, zabijem sa takto. Dobre. Chcel som si dať ten glider, či ak si to volá, ale no... Nevydalo. Nevydalo. Čo už, no. Nevadí. Nevadím, nevadím. Dobre, to nedám. To je zbytočnosť. OK, tak kdež? Toto by sme to ukončili. Už môžem aj cestovať niekam? Áno, už môžem. Tak poďme do Falls End, mojej obľúbenej lokácie. A ukončíme si to. OK, už mám aj svoje zbranie, ako môžeme vidieť. Dobre, ľudia. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli túto dnešnú epizódku. Ticho! Ticho, Sisi! Ak sa vám páčilo, Sisi, ticho! Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Prajem vám ešte krásny zvyšok dňa a čaute.